Bez základnej školy žiaden vodičák. Nový návrh medzirezortnej skupiny chce podmieniť získanie vodičského preukazu ukončením základnej školy. V Maďarsku sa to vraj osvedčilo. Návrh by mohol podľa komisára pre deti okrem iného zastaviť záškoláctvo. Ja si nemyslím, že by v takom veku si deti uvedomovali dôsledky toho, že nebudú mať vodický preukaz. Ten 11-ročný, 12-ročný možno ešte ani nevie, na čom ten vodický je. Už skôr prichádzajú na to polodospelí ľudia, 16-17 roční, že už vedia, že sa tým môžu aj živiť. Komisár pre deti spolu s odborníkmi dali na stôl návrh naviazať získanie vodičského preukazu na ukončenie základnej školy. Tento nový návrh by podľa medzirezortnej skupiny mohol pomôcť v boji so záškoláctvom. Dochádzka do školy je totiž najmä v marginalizovaných komunitách alarmujúca. Deti možno ešte nerozumejú tomu celému, čo to znamená vodičak a tak ďalej, ale v prvom rade ide o rodičov, aby rodičia vysvetľovali deťom, že škola je dôležitá, aby ich tam posielali, aby zabezpečili, že deti budú do školy chodiť. Mnohí žiaci sa ale škole vyhýbajú, hoci rodičom hrozí odobratie sociálnych dávok či trestné stíhanie. Podľa údajov z posledného ščítania obyvateľstva žije na Slovensku takmer 15 000 ľudí, ktorí nedosiahli žiadne školské vzdelanie. Najviac ich je v Prešovskom kraji. Tu ich máme takmer 3000. Čo sa týka Slovenska ako takého, tak najviac obyvateľov bez školského vzdelania žije v meste Lučenec, kde máme takýchto obyvateľov viac ako 190. Práve pre deti, ktoré majú, alebo pre mladých ľudí, ktorí majú nižší stupeň vzdelania, je niekedy vodický preukaz zdrojom obživy. A niektorí aj so základným vzdelaním niekedy sú šikovnejší ako so vyšším vzdelaním. Zručnosť vo vozidle sa nerieši s vzdelaním. Podľa odborníčky sa môže stať aj to, že žiak už ako dospelý bude trpieť za to, čo si ako malé dieťa neuvedomoval. Podobné opatrenia vraj fungujú aj v Maďarsku. V iných krajinách tu prinieslo veľké výsledky a myslím, že u nás by to mohlo pomôcť, aby sme motivovali rodičov a samozrejme deti, aby naozaj tú školu dokončili. Táto konkrétna podmienka nie je v kompetencii ministerstva školstva, no téma predčasného ukončovania školskej dochádzky je pre rezort jednou z kľúčových. Rezort školstva sa v rámci svojich kompetencií snaží dosiahnuť, aby sme predchádzali predčasnému ukončeniu školskej dochádzky, nie trestali tých, ktorí ju predčasne ukončia. Podľa komisára pre deti by sa tento návrh mohol dostať do praxe do 1 roka. Ak by sme toto použili, keď už je dieťa vo veku od 15 rokov vyššie, lebo dá sa povedať, že až 90% mladých chlapcov i dievčat vo veku 16 až 19 rokov túži mať vodičský preukaz. A tu by to už padlo na úrodnú pôdu. Katarína Kleknerová, televízia JOJ.